Čo robiť vo včelách v januári? Ahojte, milí včelári a včelárky. Vitajte pri ďalšej epizóde nášho včelárskeho podcastu. Dnes si povieme niečo o januári, o tom najchladnejšom, najtemnejšom a povedzme si úprimne, aj najnudnejšom mesiaci vo včelárskom kalendári. Ak sa vám páči náš obsah a chcete podporiť včelárskú komunitu, dajte prosím tomuto videu palec hore a ak ste tak ešte neurobili, odoberajte náš kanál, aby vám neunikla žiadna epizóda. Tak čo vlastne robiť vo včelách v januári? A viete čo? Najjednoduchšia odpoveď znie nič. Keď si otvoríte staré včelárske knihy, zistíte, že naši predkovia mali jasno. Január? To je čas na štúdium včelárskej literatúry, na kompletovanie rámikov a nových nadstavkov. A samozrejme, na tie nekonečné debaty s ostatnými včelármi pri káve alebo niečom ostrejšom. Celá pointa je v tom, že všetku dôležitú robotu ste mali urobiť už na jeseň. Zabezpečiť dostatok správne uložených zásob, zbaviť včely klieštika. A teraz? Teraz len sledujete, či sa pri úlov nevyskytol nejaký problém. Ale pozor, existujú 3 situácie, ktoré vás môžu v januári prinútiť konať. A sú to snehová výchrica, škodcovia v úli a ten najväčší problém zo všetkých, včelárova zvedavosť. Poďme si ich rozobrať jeden po druhom. Snehová výchrica. V posledných rokoch je to síce ojedinelá udalosť, ale lokálne sa v januári vyskytnúť môže. Čo robiť? Po výchre sa vyberte na včelnicu a skontrolujte. Neodniesol výchor striežky z úľov? Nezhodil celý úľ zo stojana? Nepadol nejaký strom alebo konár na vaše úle? Chýbajúca strecha alebo prevrátený úľ síce nie sú okamžite smrteľné pre včelstvo, ale treba situáciu riešiť čo najskôr. Omietnúť sneh, založiť vrchnák, poskladať nadstavky. A tu mám pre vás dobrú správu. Ak nebol výchor, ale napadlo veľa snehu, nemusíte hneď panikáriť. Stačí ísť aj cez víkend. Včely sa vám určite neudusia, môžete pokojne spávať. Škodcovia. A teraz k téme, ktorá vás možno prekvapí. Viete, kto je najväčší škodca? Človek. Áno, počuli ste správne. Niekedy dokonca iný včelár, ktorý z nudy alebo zámerne v zime otvorí úľ. Ba čo viac, v poslednej dobe je moderné vhadzovať cez očká do úľov horiacu pyrotechniku. Čo s tým? Žiadne rozhorčovanie nám nepomôže. Ak sa to stane, môžeme len včely rozobrať, zistiť stav, rozumne poskladať, čo prežilo a čakať do jary. A tí pobožnejší z vás? Tí sa môžu pomodliť k svätému Ambrozovi. Vtáky, ďatle, žlny a síkorky. Ak nájdete pri očku alebo na bočnej strane úľa dieru, pravdepodobne sa k vám dobíja ďateľ alebo žlna. Zaujímavé je, že aj taká malá síkorka vie narobiť problémy. Najprv chodí kradnúť mŕtvolky zo syta v dne úľa, ale keď sa zdroj minie, začne zobákom vyklepávať prihočku a láka von včely, aby ich mohla zobnúť. Aké je riešenie? Na síkorku často stačí maketa dravca, zavesená na pružnej tyči, ktorá sa bude vo vetre pohybovať. Na väčšie vtáky ako ďatle potrebujete volieru z hustého pletiva a diery v úle treba zalátať. Myši. Ak na dne úľa nájdete rozrízené časti plástu, rozkúskované telíčka včiel a myšacie výkaly, máte v úli myš a treba ju ihneď vyhnať. Môžete skúsiť pascu s orechom alebo lepidlo na hlodavce, ale najrýchlejšie riešenie? Začnite úľ rozoberať zhora. Myš zbehne ku dnu, pridvihnete spodný nadstavok a myš vyskočí von. Nezabudnite skontrolovať, či si neurobila hniezdo vo vyhryzených plástoch. A hlavne, zúžte letáč takou zábranou, aby sa nemohla vrátiť. A tu je zlaté pravidlo. Kto ochránil letáče už vo včasnú jeseň, tomu problém s myšou nehrozí. Piskory. Ak na dne úľa nájdete len hlavičky a nožičky z mŕtvoliek, máte návštevu piskora. Ten sa v úli nezdržiava, chodí si len pre potravu. Najprv zbiera mŕtvolky a keď sa minú, začne ozobávať včely z povrchu chumáča. Riešenie je jednoduché. Založte na letáč mriežku menšiu ako 6 mm. Mala byť založená už na jeseň, ale lepšie neskoro ako nikdy. A teraz mám na vás otázku do komentárov. Aký škodca vám v zime robí najväčšie problémy? Sú to myši, vtáky, alebo ste sa stretli s niečím úplne iným? Napíšte mi do komentárov. Som zvedavý na vaše skúsenosti. Zvedavosť včelára. Najväčší problém. A teraz k tomu najčastejšiemu januárovému problému. Vy. Áno, vy, včelári. Lezieme do úľov, pretože chceme vedieť,
Ako na tom naše včely sú? Už nie je v úcte zimný pokoj včelstva. Za hrdinské sa pokladá otvárať úle aj za januárových mrazov. Ale počúvajte, nie je to potrebné. Ako zistiť stav včelstva bez otvárania úľa? Prvá metóda je metóda hadičky. Najlepšia je hadička na sťahovanie vína. Je mäkká, ohybná a dá sa stlačiť. Zasúvate ju asi do polovice dna cez letáčovú zástrčku alebo do očka. Funguje aj vyradený fonendoskop s odobratou koncovkou. A pre mladých včelárov mám tip. Môžete do úľa vsunúť mikrofón a nahrať bzukot na mobil. Alebo vsunúť teplomer, kameru, dokonca existuje aj termovízia pre mobily. Ak cez hadičku nepočujete nič, ani po zaklepaní na stenu, vtedy musíte včely skontrolovať. Druhá metóda je metóda fólie, takzvaného durafolu. Výhodu majú včelári, ktorí majú na rámikoch založenú fóliu. Stačí na chvíľku odložiť uteplený vrchnák a vidia všetko. Či sú tam včely, na koľkých rámikoch je chumáč, kde sa nachádzajú a či majú ešte plásty so zaviečkovanými zásobami. Tretia metóda je metóda podložky. A to je tá najzaujímavejšia. Včelári s latôčkami nad rámikmi alebo s priedušne utepleným stropom môžu vyhodnotiť podložku. Biely plast alebo papier uložený na dne úľa. Čo z nej vyčítate? Prakticky všetko, čo potrebujete. Včely v chumáči postupne odviečkovávajú zásoby a drobky vosku padajú do uličiek medzi rámikmi. Na podložke potom vidíte riadky meliva. Podľa polohy riadkov meliva zistíte, kde sa včelstvo nachádza. Podľa počtu a dĺžky riadkov vyhodnotíte, aké silné je včelstvo. Podľa rozloženia meliva zistíte, či majú dosť zásob. A podľa súčtu dĺžok pásikov v milimetroch vypočítate hmotnosť včiel v gramoch. A tu je úžasný trik na výpočet sily včelstva. V januári, ešte pred prvým jarným preletom, vyberte podložku a odmerajte dĺžky spadnutého meliva vo všetkých uličkách. Uvediem príklad. Ak je súčet dĺžme pásikov 1750 mm, znamená to 1750 gramov včiel, čiže 1,3 kg. Ak platí, že 1 kg včelstva je 10 000 včiel, máte približne 17 500 včiel a to je silná rodina. Naše kránky na zimu majú totiž od 5000 do maximálne 18 000 včeličiek. Upozorňujem však, že táto metóda je presná hlavne u jednonadstavkových úľov, ako sú B, Dadant alebo Adamec. Pri viacnadstavkových úľoch, ako Langstroth, E alebo Optimal, môžu byť výsledky skreslené, pretože včelstvo putuje hore za zásobami. A ešte jedna otázka pre vás. Ktorú z týchto troch metód používate vy? Hadičku, fóliu alebo podložku? A možno máte úplne iný spôsob, ako kontrolujete včely v zime. Podelte sa s nami v komentároch. Vaše tipy môžu pomôcť aj ostatným včelárom. A to je pre dnešok všetko, priatelia. Zhrnutie? V januári vo včelách nerobte nič, pokiaľ vás k tomu neprinúti výchrica, škodcovia alebo vaša vlastná zvedavosť. A ak už musíte vedieť, ako sa vašim včielkam darí, použite hadičku, fóliu alebo podložku. Neotvárajte úle zbytočne. O prvom plode a ďalších veciach, ktoré nás čakajú vo februári, si povieme na konci januára. Teším sa, že budeme spolu diskutovať každý mesiac po celý včelársky rok. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odoberať náš kanál. Nové epizódy prichádzajú každý mesiac. Zdieľajte toto video s ďalšími včelármi, ktorým by mohlo pomôcť. Vaša podpora nás ženie vpred. Dovtedy, nechajte včely na pokoji a užite si zimný odpočinok. Ďakujem za počúvanie a počujeme sa na budúce.